Štúdium je zamerané na získanie vedomostí a zručností pri opravách, údržbe a montáži elektrických strojov, automatických zariadení, elektrických rozvodov a meranie elektrických veličín. Môj ujo študoval toto remeslo a ma to tak zaujalo a učil sa na tejto škole, tak som sa tu chcel tiež prísť učiť a baví ma táto robota. Rád zapájam, rád sa vzdelávam, rád sa učím nové veci ohľadom elektrikárskych vecí. Žiaci sa počas štúdia oboznamujú so základmi aplikovanej elektrotechniky a elektroniky, poznajú základné elektroinštalačné a montážne práce a diagnostickú techniku v rôznych procesoch oprav. Poznajú spôsoby výroby a rozvodu elektrickej energie, funkciu a stavbu elektrických strojov a prístrojov a využitie elektronických prvkov vo výkonovej elektrotechnike. Dá sa tu aj naučiť, sú tu dobrí majstri a majú tu aj dobrý materiál, dobre tu je vybavenie.